Daj si práska z tejto drogy. Zdravím všechny čtenáře, respektive diváky magazínu Boombap.cz. Vítám vás u premiéry exkluzivního pořadu Jeden den se, v rámci kterého budeme s tvým oblíbeným reperem jeden den na každém kroku s kamerou. Dnes jsme si přichystali pro vás bratislavského ridera z organizované skupiny H16 Ciga, který brzo vydává svoje album Malý princ, a tak jsme mu nabídli, ať nás prožene s jedním svým dnem a jdeme se na to podívat, jak to vypadá. Pojďme. Yeah. Vravia, že času prachy. Čau, čau. Nazdárek, ja ťa vítam, poď ďalej. U mňa doma. Práve sa holím, ako vidíš. Takže dokončím to a hneď sa vám venujem. OK? Na fúzi si musím jednu nastavať fajnovú. OK. No dobre, môžeme sa aj zosušiť na balkónik. Máme pekný výhľad. Výhľad na celou Bratislaviu, na celú Blavu, fajnový. Bývam tu iba 3 mesiace, takže ešte si zvykám, ale teraz, jak sa to rozelenilo na jar, tak je to po piči. Po piči. Akurát ste prišli, ak som písal texty na dneska do štúdia, posledné tracky na album, ktoré idem nahrať. Tak dúfam, že to dobre vypáli, však budete pri tom, tak uvidíte nejakú vzorku. Aha. Free sample. A ešte predtým ale musíme zbehnúť za ďalším človekom, ktorý mi pomáha s albumom, ktorý vlastne mi robí mix a master albumu. Strašne dôležitý človek. A vlastne tá posledná inštancia albumu, ktorý dáva tomu ten finálny zvuk. Takže idem dneska za ním, doťuknúť nejaké tracky. Tak všetkých srdečne pozývam. Je to stejný človek, co dělal Y, ten zvuk? Je to ten istý človek, čo robil Y, je to ten istý človek, čo robil RHB, je to ten istý človek, čo robí Oteckou, to som ja, album. A je to ten istý človek, čo robil XY ďalších albumov na Slovensku. Takže váš vlastne akoby dvorný zvukář. No, nedá sa tak povedať, on robí s Bárským. Teraz dokončil Igorovi Kmeťový album, ktorý je vonku momentálne úplne čerstvý. A neviem, s ktorými všetkými repermi od Rytmusa cez hocikoho spolupracoval, takže s celou scénou skoro. No dobre, čaká nás toho dneska veľa, hrozne, budeme behať hore-dole, vidíš, ešte ostrihať sa musím ísť. Vypadám jak Robinson, večer koncert, takže neviem, kde začať skorej. Ale termíny sú dohodnuté s ľuďmi, takže všetko by malo byť dobré. Když práce, tak mi napadá, budeš ještě někdy právničinu dělat jako profesionálně? Plánuješ to, nebo? Vieš čo, neplánujem to práve, že? Plánujem si dokončiť iba nejaké rigorózne skúšky a tak, aby som mal titul JUDR, ale ja som sa tomu venoval naplno 4,5 roka, normálne. Chodil som po súdoch, robil pre firmy rôzne právnické veci. Hej, firemné obchodné právo, trest vôbec. Ale není to akože môj žiadny plán do budúcnosti v tomto pokračovať. Akurát mi volá môj clipmaker Miško Nentuda. Miško? Volal som s Bacilom, že on uvidí, že najlepšie je to medzi 10. a 12. Ale tak neviem, či to není zbytočne skoro a že ešte to musí prezistiť a tak. Môžeme, ale že on to ešte musí prezistiť, že tam musí byť nejaký manažér pri tom alebo čo, tak ja neviem. Že mu dám vedieť, teda, či sme v pohode s tým časom. No a nenapadá nás nič iné, žiadny iný klub alebo niečo? Ty chceš, čo tam chceš natočiť presne? Aha. A vlastne vidím do mesta, hej? A ja by som si to predstavoval tak potom, že vlastne gro toho klipu by možno mohlo byť, jak idem
preč z mesta. Vieš? Nájdeme klíčky. Dúfam, že mám všetko. Môžeme ísť. Máte chodbu jak hotel. Tomu ver. To je môj hotel. Hodinový, ty kokos. Domov iba prespať. Vravia chod na vysokú, najlepšie bude právo. Budeš veľký čávo. Striham sa, pozriem frajerku na sekundu a budem robiť. Jak dlho si s frajerkou, sa môžu zeptať? 2 roky asi. 2 roky? 2 roky a jak keby to bolo včera. A? Dobrý. Takže tak, no. Ale teraz, jak robím album, moc na ňu čas nemám teda. Aha. Budeme to musieť vynahradiť potom. Mne tak napadlo, že si sousedí koho mají v baraku. Už mi písal odtiaľto nejaký chlapec. Jo. No, že je z nejakej skupiny či čo. A že nech vybehneme na cigu. Ja som si ho pozeral na YouTube, celkom fajn skladby. Len neviem ani o koho ide, poriadne. A s mladýma talentama, jak to máš, když niekto napíše třeba, nebo sleduješ to? Vieš čo, nesledujem to moc, akože tak zapnem si, niečo vypnem väčšinou po 20 sekundách, ale tak niečo ostane hrať. A akože robím s mladými ľuďmi. Na albume bude mať Adisa, mladý chalán LPho, mladý chalán Veroniku Strapkovú, tiež mladá babenka. Co ty si ho poslúcháš niekde aj inú hudbu než rap? Vieš čo, jasné. Barš čo? Cigánske pičoviny. Jazz, blues, ty kokos, R&Bčko veľa. Veľa R&B, potom nejaké housey, hoci čo. Nevadí mi žiadna hudba, pokiaľ je dobrá, vôbec. Idem na skok iba za ženou a môžeme ísť strihať ovce. Jak dostáte na koľko? No, ja neviem, 5 alebo 3, čo viem. 6, 3 môže byť? No. Čo idete točiť, aký klip? Novému CDčku. Jak sa bude volať? Viete? Malý princ sa bude volať CDčko. Ostříhanej jsem. Vy vlastne nemáte řeč, že? Ne. Žežicha. Vy jezdíte k moru. Žežicha. A vy čo, k možu? Moři. K moži. Jak to máš cigy, ako zastavujú ťa ľudia, že sejú z toto môj? Vieš čo, moc ne. Blava je taká, že v pohodičke. Že sa strátiš, hej? Jasné. Skoro je v Čechách asi viac, ne? Vieš čo, tak keď dojdeš niekde na koncert alebo tak to je jasné, to už ľudia vedia. Že ideš, vieš. Ale to moc ne našťastie. To je dosť otravné, vieš. No jasné. A musíš byť vysmiatý, ne? Že musíš, ale je to také... Tak áno, musíš byť, lebo potom si za kokota, vieš, keď nejsi. Tu čo mal? Potom si za chudáka, keď nejsi náhodou. To je... Že vás prerušil. Pohode. Kam to teď jedeme? Ešte ideme do Dubravky a tam býva Marek Šurín, zvukový majster. A ideme k nemu doklepnúť nejaké tracky na CDčko. Aha. Tak som sám zvedavý, že čo sa nám podarí urobiť. Aha, ale vám dělá mix aj master, jo? Jo. Obojí. Mix master.
nám nevyšlo teda, no. To nám teda nevyšlo, ty kokos. To som ešte nevidel, Marek jak naskypol. Chápeš? To by bolo dobre, vidieť tie vaše ksichty, keď som prišiel. A že nič sme nenatočili, ty kokos. Vieš? Si deláš piču. Že najprv, že vtip, že tu pôjdeme už doprava. No, takže to, ako sa robia tracky, mastrujú a mixujú, neuvidíme v tomto dieli. Bohužiaľ. Ale to sú tajné veci, asi preto. Podľa mňa on má svoj recept a pičovinky a nechce to dať von. Však ideme do Petržalky teda. Pozrieť sa na Halovu, kým je svetlo. Dáme tam pár záberíkov pekných, paneláčikov a potom pôjdeme do jedného paneláčiku za Romanom. Ktorý mi už volal, že už som tam mal byť, ale že všetko je v pohode. Lebo nahráva ešte aj tak niekoho iného. Takže sme na Halovej konečne. OK. Pekný som? Jo, v pohode. Hej? Kokot Marek jak zakaproval, ale to musím povedať ešte. Že prekvapil ma. Nevolal som mu dopredu, vieš, že prídeme s kamerou. Ale tak, vidíš, nevždy risk je zisk. Tady ste sa scházeli, jo, teda? Jasné, toto je to miesto. Halova. Školáčik. Chlapci tu drtili basketbal vždy. Tu bolo rušno, ale ja som nedrtil nikdy basket. Občas sme si pinčestu zahrali na tom sprachnivelom stole. Ale tu vlastne vznikla Hyde na 6, sa dá povedať. A jak to vznikol ten nápad pojmenovať to po tej ulici vlastne? Vieš čo, to myslím Spirit vymyslel alebo kto? Lebo tu je škola, takto cez tieto stromy, kebyže sa pozrieš, tak základná škola, kde chodili chalani do školy, niektorí od nás, na základku ako Grimo a tak a proste z toho je ten názov, vieš. Chýbele lavičky? Hlavičky sú tu stále, no. Boli aj v lepšom stave, určite som ich zažil vo väčšej sláve. Keď sa tu popíjalo večer, alebo tak. Jasné, odtiaľto sme išli do mesta niekde. Mladý. Co si delal, ak si bol akože, Young man. malý chalan? Drtil si nejaký šport, nebo? Vieš čo, drtil som futbal. A ja som drtil skoro každý šport, sa dá povedať. Som nemal problém s ničím. Športový duch. A tak vy vlastne všichni, že aj vlastne Mike, že? No všetci ne, ale máme k tomu blízko. Aha. Jasné. A sleduješ šport v televízii a tak? Iba v televízii. Viac menej. Raz za týždeň si zahrám futbal, ale už iba v telke pozerám viac menej športy. Ale to si idem všetko. Dobre, tak Sigor, už sme tu na tej Halove a bavíme sa o tvojom živote. Tak zajímalo by nás, jestli bys nám mohol říct, aké bylo pro tebe třeba nejtěžší a nejaké zase naopak najlepšie obdobie v živote. No tak to je na dlhšiu úvahu toto. Takto z fleku zajebať niečo. Jasne, rozumiem. Tak najlepšie dúfam teraz a najhoršie už bolo. Aha. Tak by som ti povedal. Lebo človek zažije barzaké zlé veci v živote, ale nechce na ne myšľať radšej, nechce si to pripúšťať a pokiaľ stále verí, že to najlepšie má pred sebou, tak je to v poriadku. Ináč nemá prečo žiť asi. Od toho máš asi aj rap, aby když sa niečo takého stane, aby si to mohol říct a vypustiť to zo seba, ne? Jasné, jasné. Tak akože mám aj tracky na albume, budem mať aj o tom, aké chyby som porobil, alebo takéto veci a potom zase o úspechoch. Takže celý život je o tom vlastne. Čo sa ti podarí a čo sa ti nepodarí. Nech sa z toho poučíš a ideš ďalej, napravíš to, spravíš to lepšie, alebo zakapruješ a ostaneš na tom istom bode, alebo pôjdeš dole. Dealujem, brácho, nový single Malý princ 2015. Dám vám teraz malý sample a kapely. Kto ešte nevidel tú vec, lebo nemá to veľa pozretí na YouTube, som videl, lebo som k tomu hodil iba také krátke promo video. Takže určite si to čekni, stojí to za to. Žiadna vymyslená star, Justin Bieber,
tráva ani bíle, ako každý druhý díler, ale vlastná koža na trhu, som nahý ako Miller. Volaj ma Führer, ja tu diktujem a nenechám si diktovať jak Fidel. Žiadne populistické keci jak Figel. Chcem byť na dôchodku rýchlejšie jak Fiesel. Preto idem kurva tvrdo, Vin Diesel, žiadne prachy. Stres, bracho, hovor si čo chceš, ale každý chce mať cash. Tvoja mama a ty tiež, žiadne prachy, radšej bež. Niečo zarob ešte dnes, keď nechceš byť slobodný, asi jak na obojku bez peňazí. Žiadny žur, sedíš doma sám, aj keď nejsú najhlavnejšie, tak som šťastný, keď ich mám. Ruličky prachov tučné ako Harmasan. Nečakám, ja makám, preto viem, že to dám. Ráno vypeckujem beat, takže otriasa sa beat, v ktorom dealujem ten rap. Dealujem ten rap, ja tu dealujem ten rap. Lebo milujem ten rap, ja to milujem, keď vypeckujem beat. Otriasa sa celý svet, otriasa sa celý beat, v ktorom dealujem ten rap. Mami, dealujem ten rap, ja tu dealujem ten rap. Tu býva Roman, jo? Jasné. Tu býva Zamo. A tu je jeho štúdio VTR v tvojej riti, skrátka. To ako vážne? No jasné. VTR-ko v tvojej riti. Krásny názov. Už ma čaká. Poďme do toho. No? Mám to... Čo je? Zdravím ťa. Môj Černoch prepálený. Tento chalan vždy takú energiu dá do toho, že potom odchádzam takto, odtiaľto ty kokos naradostený. Že dám tu zo seba všetko, ale odchádzam spokojný odtiaľto. Lebo chalan vie, čo robí. Čiže keď niekto chce repovať, nech určite dojde do VTR-ka. Ideme niečo spraviť, môj krásny? Určite. Nahráme niečo aj? Veľa toho urobíme. Dobre. Takže? Počkaj, ja ti to prepošlem. Prepošli mi to, ja si to hodím na kľúčik. Pustíme si jeden master a môžeme ona. Ale brácho, my potom musíme stredu nahrať track, štvrtok nahrať track a v piatok nahrať track, ne? No, budeme to musieť posekať. No. Docela na poslednú chvíľu. Tak už nič, čo by sme nedokázali, ale je to dosť. No dobre, Romanesku, dal som ti to demo od Mareka. Skús to pustiť na tvojich bedňach, čo to spraví. Lebo sme tam dávali iné efekty na hlasy a tak, vieš, ale nepočúvali sme to na hlas. Vravia, že času prachy, no pre mňa je to viac. Keď pozriem ráno do zrkadla, viem, že som to ja. So mnou ten odkaz predkov. Tak daj to. Chlapi budú fajn. Ten. Braka, raz, dva. Nová vec. Bitches. Poznám tieto baby, Vyjebané baby Jagi, No. Už počujem niečo? Poznám tieto baby. Vyjebané baby Jagi. V hlave nemá kurva nič. Hlavne, že obuté má Agi. Šlapky. Sú to len šlapky. Zadky, predky, sú to len štetky. Posuň mi to na slohu, brácho. Synu, nebuď somár. Ten, čo ju hobluje, tak není žiadny stolár. Ale kolár, alebo kolár, bohatý kár, minimálne milionár, aj v čase krízy najvyvážanejší tovar. V Dubaji ju ďobe nejaký Omar, luxusnára nejaký homár, tvoju výplatu jak sne na jeden pohár. Nevadí je, že má celý hárem, drží piču v novom nabliskanom fáre.
Staré známe fajčikáre za doláre, geňom do tváre za zelené vejare. Zatiaľ čo kamošky sú v škole, ona si ide, ona si z štýla more. No každá kurva vie, že keď chce ísť hore, musí si to najprv odrobiť tam dole. Šlapky, šlapky, sú to len šlapky. Koľko gumu, že ja stílite to zadky. Nevadí. No jasné. Ale kolár, alebo kolár, bohatý kár, minimálne milionár. Aj v čase krízy najvyváženejší tovar. Export. V Dubaji ďobe nejaký Omar. Escort. Jaké surové. Keď to počúvaš bez všetkého. Výplatu ex na jeden pohár. Nevadí je, že má celý hárem. Same piče. Drží piču v novom nabliskanom fáre. Staré známe fajčikáre za doláre, geňom do tváre za zelené vejare. Zatiaľ čo kamošky sú v škole, ona si ide, ona si z štýla more. No každá kurva vie, že keď chce ísť hore, Musí čo? musí si to najprv odrobiť tam dole. Vybavené. Výborne, výborne. Super starý. To je skladba dobrá toto. Vybavené. Jo. Super, Koľko si má tak díky strávil moc. času čistého nahrávaním alba? Koľko? 70 hodín? 70 hodín zatiaľ. 70. No. 70 hodín zatiaľ, no. To zapisujem. Tak nejak, že? 70, no. Ešte mám pár predplatených, čo? Máš ešte. Platí najlepšie zo všetkých tento chlapec. Dopredu. Fakt. Fakt! Presne tak. Tak když už sme u tebe, kto tu ešte nahráva tak z lidí? Počkaj, dám ti one. Starky Vešťo, Zverina tu donahrával album včera. Aha. Takže Zverina bude mi nové album? Ten bude mať nové album, Blázim je dobré, musíme pochváliť. Škoda, že mi to RHBčko Otis, teda Otecko tu nahráva album, ten bude zase zajtra. A momentálne tu nahrávam single jednej speváčky, to ste videli, keď ste došli. Neviem, deje sa tu furt niečo. VTR-ko. V svojej hriti je stále niečo. Táto plocha, to je inak, ty kokos, to je strašne zlé. Čo, ten bordel? A ten bordel tam vznikne do týždňa vždycky, keď to upraceš, on je tam za týždeň proste zase. Lebo furt sa niečo deje, furt sa niečo exportuje. Tomu Každú ver. nedeľu to upracem a piatok to tam je zase. Však môžeme pustiť niečo, daj popriť aj z môjho disku, ale Aj disk. Piče. Teraz som bol u Mareka, vieš, si robiť master aj... Svätý Miky, my sme nemáš master ešte? Ne, to bude robiť tiež. Kurva, moja obľúbená skladba, do piču. No, to ešte nemám, ale robili sme RHBčko. Ale to tu tiež nemám, lebo mi to neposlal ten blázon. Nemáš master, ktorom? Malý princ. Toto? To ešte musíme ten refrén spraviť. Plný plyn, mám to v piči, žiadny stres, žiadne včera, žiadne zajtra, iba dnes. Ber sám, či si pán, či si pes, ja som pán, preto nosím vlastný Toto bude dobre hrať. Obraz Boží od kolísky až po hrob, z prachu prach. No. Sú tam aj kľudné skladby. Z tých, čo žijú 24/7, preto čo milujú a na ostatné jebem. Žiadny pán, žiadny šéf, vlastná tvár, vlastný kšeft. Žiadny pán, žiadny šéf, Obľúbená skladba. vlastná tvár, vlastný kšeft. Žiadny pán, žiadny šéf, vlastná tvár, vlastný kšeft. Ty, nič nestíhame dneska, nabitý plný deň, ty kokos, neviem, kde mi hlava stojí. Nový track som nahral, spravil som, čo som mal dneska a už iba domov sa dať dokopy a večer sa vidíme v Brne. Žiadne bonga, kámo už to bál. Som ako bomba, bezťažový stav. Juri Gagarin, vysoko jak kozmonaut. So mnou zo pár ľudí, za sebou 5 aut. Žiadny stres, všetci vysmiatí jak klauni. Ľavý pruh, vpredu čierno-čierne Audi. Stovky koní, fity faldy. Sme jak stroje, nesmrteľný ako Gaudi. Slízli, poďa si náš zadok, asi sme moc rýchli. Zastavia nás jeden dobrý, druhý prísny. Albumy a podpisy a šofer zrýchli. Treba ísť ďalej, čaká na nás party. Znova potiahneme pár dní, ujebaný ako Oliver Hardy. Z okna dým, ako by sa volil pápež. Nahodil sa chlapec za... OK, takže už sme v Brne, ideme na skúšku práve zvuku sem do Sona. Po roku sa sem vracame opäť, ale teraz to bude ešte väčšie ako naposledy. Y Tour, máme vlastných zvukárov, vlastných kameramanov, vlastný stav, nenormálne veci. Prišlo nás asi 50 z Bratislavy iba.
takže som zvedavý, či to dneska zbúrame. Takže nech sa páči, poďte so mnou donútra. Poďme. Ja pracujem. Akože na vecko chodíš s kamerou? No, Hej. kam idete? Na vecko? Dobre, no. Ženy, do peči. Jazdci, ty už spíš, my sme stále ešte v práci. Služobná cesta, ja a moji chlapci. Nemusíme do klubu, aj v aute bude party. Beaty hrajú, basy dunia jak kurva. Čo je? Tu nám som chcel iba ukázať, že kamoši nám donesli nejaké šmaky. Strašné bomby. Poď si dať so mnou, prosím ťa. Poď si to dať Tataráčik. so- No ste v telke, babi. Sladký život. Poď si to Točíme. dať so mnou. No veď, hneď ak pôjde LP preč, tak ich stiahni. Nech nás zbytočne ono. No, neojebávajú, presne. Tu som sa slabo počul. Prosím ťa, a daj mi do iníru trojku menej hudby. Smiali sa mi, že som slabý, mysleli si, že to znám. Hovorili, že som mladý, že to nedokážem sám. Ja im odpúšťam, aj keď mi neverili, že to dám. Oni nemohli to vedieť, nemohli tušiť, že to áno, ja to mám. Ja to mám, áno, ja to mám. Ja to mám, áno, ja to mám. Ja vás nepočujem, ste tu! OK, ruky ostávajú hore! Poznáte túto skladbu? Poďme do tej strany! Hej! Je tu niekto, kto to má hore ruky? Je tu dneska party? OK, môj malý veľký brat LP, on ešte veľmi malý, ale trošku prerastol. Je to ver. Poď na to, bracho. Pau, Smiali sa mi, že som slabý, mysleli si, že to zdám. Hovorili, že som mladý, že to nedokážem sám. Ja im odpúšťam, aj keď mi neverili, že to dám. Oni nemohli to vedieť, nemohli tušiť, že to mám. Áno, ja to mám. Ja to mám, áno, ja to mám. Ja to mám, áno, ja to mám. Ja to mám, áno, ja to mám. Ja to mám. Hovorili, že 1.6 ťahaj na Spirit a Otis. Nemohli vedieť, že môj druhý domov bol vyše 4 roky Office. Áno, bol som právnik a mohol som byť bohatý viac ako slávny. Verím tomu, že ten krok bol správny, vymenil som to za ten môj sen dávny. A to vraví je len to, čo si myslím, a myslím si, že mám talent. Že keď chytí mic, tak je to tanec slovne, čo je moderný balet. Nie som žiadny kadet, ale zabije jak červený baret. Aj to Božia vola v mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen, amen, bang! Tak to pálim do tých ľudí, koľko som zmestí, jak jebaný Breivik. Ľudia nechcú vidieť, prečo robím to, chcú iba vyniesť ten verdikt. Som lirik jak Kendrick, verný do smrti hudbe jak Hendrix, vermi. Malý princ je pred dvermi, mám tú klasiku, čo určuje trendy. A žebrákom vybuchnú hlavy, napínajú svaly, ale majú ho malý. Ten môj veľký svet, čo mi dali, tí, čo ma učili a čo ma milovali. Ja mám tie základy pevné jak skaly, zabehol som maratón, kým oni spali. Oni sú jak Balatón, ja som jak Bali. Keď vraveli, že nedám to, tak ťa ojebali. Smiali sa mi, že som slabý, mysleli si, že to zdám. Hovorili, že som mladý, že to nedokážem. Vznikla hajbná šestka priamo na tomto placi. Ako vidíš, hráči sme ostali doteraz. Stále hráme tú hru, ktorú milujeme. Ja to mám, áno, ja to mám. Ja to mám, áno, ja to mám. Ja to mám. Nejsme žiadny
vrátime ti rap. Voňavý jak weed, silný ako fed, sme jak levie a grecky. Túto hru zmeníme navždy, 1-6 a sono. A ruky, dome, vyni ruky do vzduchu a mávaj, mávaj. Neprestávaj, dávaj, nevysedávaj, stávaj. Zajeb hip-hop žije, Všetci hip-hop žije, zajeb hip-hop žije. všetci hip-hop žije. A ruky stále hore, mávaj, mávaj, neprestávaj, dávaj, nevysedávaj, stávaj. Zajeb Brno žije, zajeb Brno žije. Yeah, po piči. Mimo cyklu a bez spirit otecko. Sme ako v štátnej pokladnici. Manko. Z roka na rok väčší a nepoznáme nebezpečný pre systém, čo mu vykopeme hrob. Hudba v rádiách, veľké fóbia, VIP pipky na hotely, poligamia, pornografia, narkomafia, najčistejší materiál na trhu, ktorý zabíja. Prichádza legendárna crew, šiesti za jeden tým. Áno, stále sme tu. Sme kto? Celú noc, celú noc, jazdíme tmou tam a sem celú noc, celú noc, celú noc, celú noc, celú noc, kým zomrieme, žijeme svoj sen celú noc, celú noc, celú noc, celú noc, celú noc, jazdíme tmou tam a sem celú noc, celú noc, celú noc, Tomo Centrum, ruky hore, Celú noc, celú noc, jazdíme tmou tam a sem celú noc. Celú noc, celú noc, kým zomrieme, žijeme svoj sen celú noc. Celú noc, celú noc, jazdíme tmou tam a sem celú noc. Celú noc, celú noc, kým zomrieme, žijeme svoj sen. Hodujeme vedľa seba, celá RHB vedľa seba. Užívame si to, ulietame aj vyhrávame vedľa seba ako jeden tým, ktorý jebe na to, čo mu vravia druhý, verí v prvom rade sebe, iba sebe, predurčený na to, vyhrať má to v sebe, má to v sebe, hlavy k sebe, hlavy k sebe, prachy k sebe, prachy k sebe, všetci dva prsty hore, keď si víťaz, ukáž večku, ak si víťaz, hej, salutujem tebe, keď si víťaz, hej, vieš, ak je to, keď si víťaz. Takže máme to za sebou, toto je koniec, už sa nič viac dneska nestane. Díky moc fanúšikom Bumbap.cz a sledujte Malého princa ďalej, o mesiac a pol vychádza nový album. Peace, milujem vás, robíme to pre vás. 1-6 RHB navždy, brácho. Díky moc! Svet nie je zlý. Toľko modlitieb, koľko pier, koľko ľudí, toľko zrkadiel. Každý je rytier, ako pán premiér. V žiare svetiel, ale bez kamier. Mimo záber, každý sleduje svoj vlastný zámer. Staré známe, človek človeku vlkom, Kain a Abel. Poznáš ten záver, tí najlepší idú prví. Svet je tvrdý, lebo radi kúpeme sa v tej krvi. No nie je zlý, miliardy bytostí, hostí čo pohostí, milión možností, keď fantáziu vzdu popustíš. A keď tie dvere raz otvoríš, tak pochopíš, že už nestratíš tú schopnosť, že ty sám tvoríš svoj svet. A ty si ten vesmíru stred, a je to projekcia tvojho projektu, lebo ty si ten architekt.